Je tam! Po takú jazdu, nádhernú jazdu dal, fakt. Ideme na rezervačku dneska. Pekný deň. A vybehneme na rezervačku. Tam malá geča. A tu my. Už sme tu. Tu je vlaková stanica Čani. No a tu vedľa nás jazero. Ideme ešte do rybárskych kúpiť krmivo nejaké bižutériu. Sa nachádzame tu na fleku nejakom. Je kamoš. Taký flek. Tak to tu vyzerá. Taký strmý kopec celkom. Mám stojan, idem rozložiť. Ideme hádať, nám ide doprava. Berám si pravú stranu. Tak, no a ďalej vám ukážem. A tu sú naše miestne rybárske potreby. Mr. Fishing Čaňa. Stravy budú takéto wafterska s prichuťou halibut, broskyňa a citrón navrtaná. A druhé vyskúšame takto. 20 mm banánová boiles a k tomu 10 citruská popka. Trošku na krivo, ale nevadí. No a vidíme. Krmivo je s prichuťou halibut a k tomu také modré pelety. A pod tým by malo byť ešte nejaké. Trošku je suché, treba dať vodu. Teraz sa točím. To tu vieš, kde daj? Rovno keď dáš, tam mi bralo chuť. Ešte viac doľava. Tak. You've been shot at, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. Je tam! Je tam! Po takú jazdu, nádhernú jazdu dal, fakt. Kamera má peknú jazdu. Ťaha niečo. A zatiaľ cítim váhu. Ale jazda bola, že je extrémna. Aha. Dávaj pozor, na čo dával? Ja na waftersku, ale... To tu, čo sme kupovali? Toto halibut, broskyňa. Med, či jak to je. Ale jazda krásna. Už prešiel tu, ne? On je tu, kámo, vedľa. Ty kokos. On prešiel cez udicu, kámo, celú. On je tam, pri susedovi. Dávaj pozor, hej. Teď uvoľneného má celý. To je v pohode, musím nastaviť kameru. Vypol taký. Je tu stále aha na to. Pod stromom je. Tak zašiel. Jo, hovorím. Častejšie ja jazda. Tu musím teraz ešte kus, musím ho podrieť a kus. Takže po dlhom očakávanom zabere prišiel taký krásny lisec. Tiež pindil. Krásne sfarbenie. A to hneď bolo po náhode, hneď náhod. Nepoložil som ani na stojan a už mi bralo. Krásny lisec. Dlhý. A súboj dal krásny, som myslel za čo väčší, ale ďakujem aj za toho. Tak aspoň dačo, dnes sa to chytá. Aspoň jedna. Head down the highway.
feels right with you. I'm Čaute, vítam vás u nového videa. Fúka, není ma počuť. Dneska ideme na šťuky. No a uvidíme, čo to prinesie. Kamarát príde za mnou, pretože on ešte dačo má nejaké povinnosti doma. Idem nachytať strašné rybky na vodu Hornad, pretože na Geči sa chytajú ťažko, je už zima. No a uvidíme, ideme na tie jazierka, čo sme boli minule na prívlač. Nechytili nič. No a tak pomaliť. Takže som už na nejakom takom mieste, všetko je obsadené, čo som teraz pozeral. No a ideme vyskúšať nachytať nejaké tie rybky. Dúfam, že to nikde tu neotrne, lebo ťažšie sa tu hádže, jak som čakal. No a uvidíme. Takže oznamujem to, že som zmenil vodu. Teda ešte idem zmeniť, idem vyskúšať na malú Geču, tam môžete vidieť, keď je dobre vidieť, tam je obsadené Hornad, sú tam asi 1, 2, 4, asi 6 miesta, z toho 3 obsadené, a na zvyšných 3 všetko bolo zarastené. Skúšal som na jednom, kde nebolo až tak, ani ťuk, no a jeden pán, kde vlačil, privlačoval, tak sa ma spýtal, či som dochytal, ale že nie. A povedal, že mám ísť skúsiť tam na jeho miesto, pretože tam pod nohami mu rybky plavali. Bolo vidno do vody. Ani som nenatáčal, pretože som nedal tomu veľkú šancu. Tak to je bolo, po rybe ani ťuk. No a skúsim malú Geču. A keď nie, tak neviem, čo robím, aha. A takto na tých jazierkach, kde dneska chcem ísť, presne chytá. No ty kokos. Je tam dodávka, ale sa nemusia chytať. Aj. Chýta niekto na tom veľkom fleku, kde som dneska chcel ísť. No. Kamarát už prichádza. Ide za mnou. No a ideme nachytať na strašné rybky, jak sme chceli. A uvidíme na Hornade nič. No co, gangster? Ideme si nahodiť rybku, takú trošku viacej akčnú, ale už zase polomrtvú. Dúfam, že mám dobrý ponor nastavený. Takú to pustím nižšie. Tam je stoper. Tak. Ešte nižšie kvôli stoperu. A to tu hodíme. A nechám možno aj otvorenú cievku iba. Tak tu. Ja musím takú sponavíjať. Hodíme, dáme ešte ďalej viac. To je jedno, či tam chytajú alebo nie. Nastav toto. Úplne dole na panáku. Keď nebude stať. Ako možno, že hej, ale sa to môže zamotať do zemi, pozri. Dobre, ideme hodiť. Daj si menší panák, bude ti. Ale jak chceš? Menší či väčší? Menší dole. Som slepý, alebo ti bere plávak? Daj, ver! Mám! Ty kokos máš? Máš šťuku, Peťo! Mám! Máš šťuku! Ty kokos, to si nerob srandu. Ty kokos, jaká šťuka! Kamo, to je šťuka! Ver.
Kamoš, ty kokos! Je tam! Poď, nie. Aj. Dobre. Poď, prosím. Nie. No. Dávaj pozor. Za kraj je pichnutá. Nie. Je tam! Kúkaj na to. Kamoš! Jaj. Čo si šalený? Hneď po nahode. Takže neviem čo dodať, nemali sme pomaly jak chytať rybky, sme nachytali, že 4 rybky. Som to hodil a takáto krásna 60 cm sfarbená jesenná šťuka. Súboj dáva krásny, skoro sa mi vypla pri brehu, ale šťastie tu bol kamarát s podberákom a čo dodať. Krásna šťuka. Hlasím sa vám opäť, idem sa posnažiť ešte chytať rybky, pretože ste mohli vidieť tú šťuku. A je tam teraz stojatá voda, skúšame na ťažko a uvidíme. Je tu celkom bláto, bo nepršalo, ale asi padalo dakedy teraz v noci. A ideme ešte na malú geču skúsiť a uvidíme. You've been shot at, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven. No takže tu som už nechytil nič, idem zmeniť miesto. No uvidíme, ešte dám tomu šancu na jednom mieste. Také ukryté miesto tu je jedno, ktoré poznám. No a idem to skúsiť, tam mám zatiaľ tie dve obrovské plotice, ktoré môžete počuť, ak sa buchajú vo vedre. Idem to sa spustiť tu z toho strmáku. Musel som brzdiť, lebo bar strmý kopec, to je sa zdá na videu, že možno není, ale je. Ešte ide, jak toto vedro sa tu lingoce. Strašne ťažké. Dám tomu šancu. Ešte na jednom mieste. Inak nič, ono všetko ťukalo, už teraz je to o 70% lepšie, áno, keď teraz som chytal ako na obed. No len stále to nejde tak, jak podľa plánu, jak by sme chceli. Dve veľké plotice, neviem, či môžem dať veľmi, lebo tu mi budú behať po jazierku a radšej ju možno buď ju omráčim trošku, nech nebeha tak, alebo rovno zabijem a dám to na... A dám ju jak mŕtvú rybku, no. Idem skúsiť, tu je tajné miesto. Vyskúšam tu. No, uvidíme. Nechcem ísť tam s dvoma ploticami, keď máme aspoň tie 4, paráda by bola. Uvidím, čo sa mi podarí tu vybojovať. Aha, jaká slnečnička tu je pod brehom. Ešte vidieť krásne dve plotice, tam ide slnečnička.
Takto pekne zapadá slnko. A my sa dnes s rybami lučíme. Chutili sme peknú šťuku jednu. No a krásne to tu vyzerá, tak keď zapadá slnko. Nie je vidno, už sme pobalení. No a môžeme ísť domov. Takže čaute.